Los 5 mejores amigos en mi lista. Na 5. mieste sa tentokrát umiestnil Bumber, je to taký typický kokotko český, ktorý má ego až po strop, no sám nič nedokáže. Praying for your downfall nigga. Na 4. mieste sa umiestnil miestny wannabe nebezpečný roadmanský gangster Petersonix. Je to dosť autistická ľudská bytosť. Tvári sa, jak má každú kurvičku okolo svojho lofasa. No v skutočnosti nezbalí ani bezdomovkyňu na hlavnej bratislavskej vlakovej stanici a to je čo povedať. Plus je to known solo showdown wintrader, fuj hamba hnus. Na 3. mieste sa umiestnil Molusk. Jeho korene pochádzajú až z tej ďalekej ugrofínskej krajiny zvanou Maďarsko. Zavolám na teba slotuty skurvený mongoloidný krokodíl s krivými nohami. Bazmecht fekete ídn haroka to jebko. Szomat mosogatógép tisztító kapszula. Dobja a kapszulát a kukába. Nem távolít el semmit a koszos mosogatógépért. Koszos mosogatógép. És akkor Szomat. Na 2. mieste sa umiestnil Burak. Je to fajn kamož a hráč. Ale bohužiaľ je trošku pomalší. Na 1. mieste sa umiestnil náš kokotek z Handlovej. Na to, že študuje medicínku, celkom jebnutý, ale čo už narobíme, aj takých ľudí treba na planéte, inak by tu bola nuda. Blud nikdy nehitol Masters a to hra tú hru dlhšie než ja. Ale nie je sranda, však ne, strašná kobrasi, neskutočný štrkáč SSSSSS. Stále inak čakám na tú sľúbenú horálku jebko, nezabudnem na to. Mám ťa rád, all the best bro in the future.